páči. Ďakujem. A mám pre vás pripravenú ponuku. Hej, a ja mám ponuku pre vás, slečna. No, hopa. Však vy ste dovoz aj do koča. Páči sa? Hopa. Paráda. Pekne sa zapnite, bo pôjdeme rýchlo. No vonku so Sergejom, kto to bol? Nejaká čajka? Nová? Čo? Ja neviem, však najprv tu sedel sám, potom ja som išiel do skladu, tuším, a potom keď som sa vrátil, tak s ňou práve odchádzal. No. A kto je to? Ale však ti hovorím, že neviem, ja som ju videl iba od chrbta. Uh-huh. Ja ináč o Charlie si počula? Čo? Že ho zobrali do ligy, bude hrať zápasy. Do koho Sergej viezol v aute? No. Vy dve ste sa na mňa dohodli, či čo? Nie, ale že by mal frajerku? No, zjavne áno. No a tebe čo, by to vadilo? Nie. Prečo by mi to malo vadiť? Nie, to vôbec nie. Myslím, že je to vadiť. Nie, nevadí mi to! Prepač. Len je to zvláštne, nie? Keďže budeme mať spolu dieťa. Vadí jej to. Hej. Nie, nevadí mi to. Keď ti hovorím, že mi to nevadí, tak mi to nevadí. A ver mi, si moja kamarátka. Akože iba, prepáč, ja len, že nechápem, že čo sa teraz rozčuluješ. Tak chcel si ťa vziať? Chcel. Dala si mu košom? Áno, dala. No tak čo potom? Tak možno si zistila, že sa ti páči. Nie, nepáči sa mi. Tak dobre, ale nemusíš kričať. Mám tehotenské hormóny, dobre? A daj mi banánové mlieko.